Podaj mi šrobovák. 365? Podaj mi šrobovák, už len domontujeme tento plot a máme hotovo. Ja, akože plod našej práce, hej? Nie akože plot, tento plot tuto vonku pred domom. Počkaj, ale my sme vnútri. Ako môžeme byť vnútri, vonku? Ak môžeme byť vnútri, vonku, tak potom môžeme byť aj vonku, vnútri, nie? Zdravím vás, chlapi. Dobrý. Veď to nekomplikujte. Čo potrebujete? Analytikov, projekťákov, finančákov? Veď staviame len štúdio. Štúdio? A čo študujete? Natáčacie štúdio. Na tejto scéne sme točili naše nové reklamné spoty, ktoré točíme v štýle slovenských sitcomov. Hrajú v nich naši dvaja úžasní herci Milan a Martin. Celými spotmi sa nesie hlavná myšlienka, to je jednoduchosť. Chceme byť jednoduchí, chceme prinášať jednoduché produkty, jednoduché služby pre našich klientov v tejto zložitej a komplikovanej dobe. Všetko, čo vás zaujíma o našej novej kampani, sa dozviete na najbližšom talku, kde vám porozprávame aj o natáčaní, aj o novom koncepte. Ste zvedaví, aké to bude? Rečou kampane jednoducho super. A v scenári máme ešte úsmev. Prešvihol si to. Práve naopak. Presislil som to. A ty ma aj našetril. Slil? To si len v 365 banke nastavíš sislenie a toto sislenie ti automaticky zaokrúhľuje všetky platby smerom nahor. Zvyšné drobné z každého nákupu ti odloží na sporenie. Wow, to je jednoduchšie, ako som si syslel. Sporiť si s každým nákupom je jednoduchšie, ako ste čakali. 365 banka. Banka pre dnešných ľudí.